rovnovekými, opakujem, s rovnovekými porastami, prilahlými k pozemkom mestských lesov. V prípade realizácie treba dbať, aby nedošlo k obmedzeniu lesnej. Opakujem, rovnovekými porastami. A to dali mestské lesy. Tým chcem povedať jednu vec, že vlastne nielenže mestské lesy ako orgán, ktorý spravuje náš majetok, ale samozrejme potom to išlo do mestskej rady a následne do zastupiteľstva. Čiže tým chcem povedať jedno, že treba dávať naozaj na tie veci pozor a myslím si, že mestské lesy aj konatelia spoločnosti ako štatutárny orgán musia dávať na to veľký pozor. Ďakujem, pán poslanec. Ja by som len rád v tejto chvíli pripomenul, že je to z roku 2008, áno, 2008, keď bol primátorom môj predchodca. Ja som bol poslanec ako vy a bol som zavedený rovnako ako vy v tej chvíli. A predseda dozornej rady bol vtedy tiež niekto iný. Neviem, kto bol vtedy predseda dozornej rady. A v 2008 tu ešte nebol. A taktiež riaditeľom mestských lesov a konateľom bol vtedy, myslím, inžinier Prúska, ak sa nemýlim. To znamená, že aby sme si to dali na rovinu úplne, že to sa netýka tohoto volebného obdobia. Pán Smatana. Ja sa snažím zorientovať v tom, čo sa tu v podstate odohráva. Na pozadí aj fakticky nie som členom dozornej rady mestských lesov, ja som v mestských športových kluboch, takže to zaujatím sledujem, čo tu vlastne prebieha. Niekoľko vecí je zrejmých, že ak si dobre pamätáme, tak funkcia vlastne druhého konateľa, keď bola obsadzovaná svojho času, tak jednoducho, aby som to tak taktne povedal, išlo o isté funkčné požitky, pretože táto funkcia je spojená s istou, síce na pomery mestských lesov nie veľmi veľkou sumou, ide o niekoľko 100 eur mesačne, ale keď sa to vypláca dlhodobo a v podstate, keď sa v tej firme nič nedeje, tak z toho ani nevyplývajú nejaké hrozné činnosti, tak to bola možno celkom slušná odmena lojálnemu poslancovi v tej dobe, kedy sa takéto rozloženie si robilo. Po rokoch sa vlastne ukázalo, že tieto peniaze sú de facto vyhodenými peniazmi, pretože z hľadiska pracovného vyťaženia aj odbornej kvalifikácie daného druhého štatutára ho tu nie preto, že ťa usvedčujú, ale z pochopiteľných dôvodov, hoci kto z nás, keby mal svoju lekársku profesiu a popri tom by odskočil do mestských lesov sa občas pozrieť alebo nepozrieť, tak by nedopadol inač. Čiže jednu vec, ktorú tu čítam, je, že rozhodne treba zmeniť túto funkciu, aby bola reálnou, kontrolnou funkciou, alebo ju premeniť na absolútne formálnu. Každému je jasné, že na čo potrebujeme druhého štatutára mestských lesov. Keby prvého štatutára pána Stoklasu zrazil jeleň, zrazu by bola firma paralizovaná a musí niekto nastúpiť, kto má podpisové právo a koná. Toto je jasné, ale za tento typ funkcie vyplácať, viem, že posledná odmena už bola nejaká nižšia, už len 200, ale v minulosti to bolo viac, eur mesačne sa mi zdá byť trošku akože plýtvaním. Pokiaľ to nemá byť kontrolnou funkciou, kde naozaj dýcha na krk tomu štatutárovi. Ale na to, aby to mohlo byť, tak na to treba jednoducho zmeniť nielen osobu, ale aj pravidlá. Preto som sa tu pýtal na to, že kto menuje, kto volí, kto určuje. Myslím si, že doba zrela na to, aby sme otvorili tie stanovy, rozhoduje o nich zastupiteľstvo v tomto jednom konkrétnom bode. A buď sme premenili funkciu druhého konateľa na úplne formálnu, čo by vlastne znamenalo, že by sa mu, že to kľudne môže byť, ja neviem, možno nejaký zamestnanec odboru správy majetku mesta, alebo to môže byť poslanec, ale odmena by sa mu vyplácala len vtedy, keď reálne vykonáva svoju zastupujúcu činnosť. Lebo je zrejme, že popri svojej práci nikto nie je schopný plnohodnotne sledovať, ja neviem, kolobeh faktúr, tok zmluv a podobné veci. Takže buď nech sa to zmení len na formálnu zástupcovskú funkciu, kde sa bude odmena vyplácať vtedy, keď dojde k nejakej nečakanej udalosti, alebo potom z toho urobme naozaj reálnu kontrolnú funkciu, a to si znamená, že tam bude človek, ktorý bude odborne zdatný a ktorého funkcia bude naozaj reálne napomáhať činnosti dozornej rady alebo aj s nimi vstupovať do konfliktu. Ale nesmie sa nám stávať to, že vlastne bude takáto amorfná, takáto neuchopiteľná, nič nehovoriaca ako v súčasnosti. Ja zatiaľ len toľko, pretože zase nerád by som bol súčasťou nejakých hier, že vymeníme jedného za druhého, lebo je jasné, a to sa tu tiež dá prečítať, že tu prebieha boj v podstate najväčší majetok mesta. Pán poslanec, o žiadny majetok bude neprebieha. Ja znova chcem zopakovať, to som práve na začiatku. Sú mestské lesy ako majetok, ktorý nemá nič spoločné s firmou Mestské lesy, spoločnosť s ručením obmedzeným.
To treba jasne stále rozprávať. Sú mestské lesy majetok 2,5 tisíc hektárov, ktoré vlastní mesto Považská Bystrica a mestské lesy s nimi majú nič spoločné, môžu ich založiť, nemôžu s nimi nič urobiť. Mestské lesy spoločnosť s ručným obmedzením je firma, ktorá obchoduje s drevom, ktoré tam vyťaží na základe povolenia mesta. A keď mesto zajtra povie, že mestským lesom SRO zruší zmluvu, ktorou sa prevádzkuje a dá to firme XY, ja poviem príklad Tramtárie, tak bude vykonávať túto činnosť firma XY. Mestské lesy spoločnosť s ručným obmedzením nemajú nič spoločné s majetkom mesta s lesmi. To si jasne a raz navždy uvedomme. Oni majú svoj vlastný majetok, majú svoju hájenku, majú svoj lesný sklad, ale nemajú nejaký prístup k majetku, to znamená k lesom. Nemajú žiadny prístup k tomuto. To všetko je na liste vlastníctva mesta a jediný, kto môže robiť s majetkom mesta, ste vy poslanci. To znamená, o majetok mestských lesov by sme mohli prísť jedne vtedy, ak by poslanci mestského zastupiteľstva rozhodli o ich predaji, prenájme, čo verím, že nehrozí. Takže toto si jasne povedzme. Mestské lesy sú spoločnosť s ručeným obmedzeným, ktorá má na starosti, pán Stoklad sa toto povedal, predaj dreva, ťažbu dreva, stará sa o to drevo, ktoré tam je. Ona má tie lesy od nás prenájme dneska de facto. Takže toľko to k tomu, aby sme tu nehovorili, že tu hráme o majetok mesta. O majetok mesta a mestských lesov sa tu v žiadnom prípade nehrá. Neexistuje, aby mestské lesy spoločnosť s ručným obmedzeným nejakým spôsobom bez vášho súhlasu pohli s majetkom mesta s lesmi. To sa nedá. Ale... Áno, keby to mala iná spoločnosť... Tak to má ona... A čo hovorí? Ona na základe toho, že obchoduje si, vytvára nejaký kapitál. Pán poslanec, máš úplnú pravdu. Ano, ja som len reagoval na pána poslanca Smatanu, ktorý hovoril, že sa tu hrá o mestské lesy. V žiadnom prípade sa nehrá o mestské lesy. Mestské lesy ako lesy, to nemôžu robiť nič. Tá spoločnosť Mestské lesy SRO, ktorá je naša 100% dcéra, my ako mestu vlastníme, z toho zisku, čo na ťažbe dreva, na predaji dreva zarobí, tak si kúpila hájenku, kúpila si lesnú správu, má zisk, dáva ho do mesta, ale to je naša 100% dcéra. A to, čo sa dneska tu odohráva, sa týka mestských lesov, spoločnosti s ručením obmedzeným, firmy. Netýka sa lesov ako takých, lebo lesy sú vlastníctvom mesta, áno, a nie firmy mestské lesy, spoločnosť s ručením obmedzeným. Táto firma lesy nevlastní. Lesy vlastníme my ako mesto Považská Bystrica. To znamená v tejto chvíli vy ako správcovia, ktorých si ľudia zvolili ako poslanci, jediný môžete rozhodnúť o nejakej takej zmene, čo verím, že nikto z nás neplánuje a nechce, pretože toto treba úplne jasne ľuďom povedať. Toto, čo tu dneska rozprávame, sa týka našej 100% dcérskej firmy, spoločnosti s ručením obmedzeným. A ešte jednu vec, čo sa týka tej funkcie druhého konateľa, nemôže byť kontrolná. Obchodný zákonník jasne hovorí, že kontrolnú funkciu spoločnosti vykonáva dozorná rada. Ak necháme funkciu druhého konateľa, tak si musíme uvedomiť, že to je funkcia riadiaca. A taká je musí ostať. Nemôže mať druhého kontrolora, druhý kontrolný orgán. Obchodný zákonník hovorí úplne jasne, kontrolným orgánom je dozorná rada a nie druhý konateľ. A vy jediný, ako poslanci, opäť podľa zákona o obecnom zriadení, máte právo zriadiť spoločnosť, zrušiť spoločnosť a môžete jej určiť organizačnú štruktúru. Ak sa vy rozhodnete, že zajtra spoločnosť zrušením obmedzením mestské lesy zrušíte, podľa obchodného zákonníka a podľa zákona o obecnom zriadení to môžete urobiť. Ak sa rozhodnete, zriadite úplne inú spoločnosť a tej dáme mestské lesy do prenájmu alebo do správy, opäť to môžete urobiť výhradne vy ako poslanci, ktorí jediní máte právo nakladať s majetkom mesta. Nikto iný takéto právo nemá, len poslanci mestského zastupiteľstva. To znamená, aj organizačnú štruktúru, keď sa rozhodnete, kto tam bude sedieť, ja vám garantujem ako valné zhromaždenie, potvrdím akékoľvek vaše rozhodnutie. Ale to je rozhodnutie zákonné, ktoré majú poslanci mestského zastupiteľstva. Samozrejme. Pán primátor, plne súhlasím s tebou, ale znova položím to isté, čo som povedal aj v tej mojej príspevku. Akú budú mať hodnotu mestské lesy, keď nám, ako lesy, plocha, keď nám banky alebo ručitelia zoberú pílu, budovy, skládku, vymyslím si lesný závod, čo tie lesy nebudú mať ani 50% hodnotu, lebo my si budeme vedieť sami spracovať drevo. Áno, lebo tento majetok sa na základe predaja dreva nadobudol za 20 rokov. A ďalšia vec. Pán Karasek tu sám priznal, že sa nepodielal na riadení. Tak sám priznal, že sa nepodielal na riadení. Ja nerozporujem tvoje tvrdenie, ale mestské lesy majú svoju hodnotu stálu, to je hodnota dreva. To nemá nič spoločné s pílou ani s ničím iným. Nemá. Nebolo dreva a lesu,
lesníctvo, tak nemáme doteraz za tých 20 rokov nemáme skla, nemáme hájenku, nemáme lesný závod, nemáme závod v Podhrade Orlovom, tak my nemáme nič. Ale to všetko vzniklo zo zisku tých lesov, tá firma vytvorila. Ale to vytvorila firma, to nemá nič spoločné s tými lesmi. Tie lesy majú svoj majetok, je dneska odhadovaný ten majetok na 50 miliónov eur. To je odhadovaný majetok mestských lesov. A je úplne jedno, kto tam ťaží, pretože ťažbu schvaľuje obvodný lesný úrad. Nikto iný nemá právo ťažbu schváliť, len krajský a obvodný lesný úrad. A tie aj kontrolujú, aby sa neťažilo viac. Veď oni tam majú stále kontroly z obvodných lesných úradov a z krajského, ktoré kontrolujú, či vyťažia toľko, koľko majú dovolené. Tam sa nedá ťažiť viac, lebo hneď by mali problémy. Ale toto všetko sa týka mestských lesov SROčky. To nie je mestských lesov ako takých. Pán Martaus. Ďakujem pekne za slovo. Neviem, či si všetci uvedomujeme, že to snímajú televízie a čo si asi myslia občania, keď toto budú sledovať. Ja, chvála Bohu, nemám, ani som nemal žiadny vzťah nejaký právny, funkčný k fungovaniu mestských lesov. Ale priznám sa ako občan a ako poslanec, ktorý tu sedím, tak mám veľmi zlý pocit toho, ako je, v akom stave je správa a fungovanie takého obrovského majetku, ktoré mesto vlastní a nechá ho spravovať svojej spoločnosti, ktorú samozrejme, že ovláda. Aj úroveň tej informovanosti, nikto nemôže predsa chcieť, aby z takéto chaotickej prestrelky tu poslanci za 15 minút sa skoncentrovali a prijali nejaké závery. Ja osobne si predstavujem, že keď by sme mali o niečom rozhodnúť, tak tie podklady by mali predbiehať nejakej prípravnej fázy, nejaká pracovná skupina, odborný útvar to pripraví a dá to v takej koncentrovanej podobe, že sme schopní zaujať stanovisko áno, nie a podobne. Mne to len teraz pripadá tak, že samozrejme modelov a štruktúr organizačných je kopu. Cez management, predstavenstvo a konateľov dozorných rád. Nazdávam sa, že sa nám tu prelínajú spory a problémy staré, nové, riešené, neriešené. Neviem, či sa niekedy dostaneme ku stavu, že sa spraví nejaká čiara a bude sa fungovať normálne a robiť sa svoja robota. Osobne si myslím, že ak toto je verný obraz fungovania lesov, tak si myslím, že my, ako vlastníci toho majetku, nemôžeme byť spokojní s formou toho spravovania a mali by sme zrejme zvážiť, možno vytvoriť nejakú pracovnú skupinu, ktorá by v kľude, nie v takomto chaose, zvážila plusy, mínusy, staré veci, vplyvy a navrhla primeranú organizačnú štruktúru, primerané znenie stanov tak, aby aj my a aj občania, ktorí to počúvajú, mohli mať pocit, aspoň ten pocit, že môžu byť spokojní, že sa to spravuje dobre. Ďakujem. Pán poslanec, máš pravdu, aj keď si dovolím niektoré také výhrady k tomu, že mestské lesy sú dneska zle riadené. Myslím, že pán prvý konateľ je človek na svojom mieste, robí vynikajúcu svoju prácu. A toto sa stále motáme okolo zmluv, ktoré nám vyplávajú z minulosti, keď ich podpísoval ešte bývalý konateľ, a ktoré, aby som aj povedal toto úplne na rovinu, sme my odstúpili na prokuratúru. To sa vyšetruje na prokuratúre, pretože my sme tiež o niektorých tých zmluvách nevedeli, ktoré na nás vyplávali, a preto je to dneska normálne odstúpené vedľa. Stále sa motáme okolo zmluv, ktoré boli podpísané v roku 11, ktoré sa motajú ešte do minulosti, ale dneska už tam funguje nový človek, ktorý tam funguje dobre. Ja si vám dovolím len povedať ten hospodársky výsledok, aby ste videli, ako mestské lesy fungujú po zmene vedenia. A poviem to rovno, aj si pridem polievočku po našom nástupe na mesto. V roku 2007 dali mestské lesy do rozpočtu 292 tisíc eur. V roku 2008 308 tisíc eur. V roku 2009 232 tisíc eur. V roku 2010 132 tisíc eur. V roku 2011 986 tisíc eur. Zobrali si na to úver, ktorý okamžite dokázali splatiť behom jedného roka, čo svedčí teda, len sa zamyslíme nad tými roky predtým na tomto. Minulý rok dali 438 tisíc eur. A tento rok sa očakáva niekde na úrovni minimálne 600 tisíc eur. Takže to sú čísla, ktoré nás nepustia. A my sa tu stále vracame do minulosti, do starých zmluv, do starých problémov, ale dneska tu máme človeka, ktorý to podľa mňa robí dobre. Ja som s pánom Stoklasom spokojný a naozaj príklady z minulosti, ktoré boli, sú dneska na prokuratúre. Ale to vôbec nemení nič na tom, že to, čo tu odznelo, môže mať svoje racionálne jadro, ale to všetko máte v rukách vy ako poslanci.
Ja ako ekonomický človek, ktorý pravidelne stáva s pánom inžinierom Martauzom, ktorý je tam predsedom dozornej rady, je tu šéf ekonomického útvaru a s pánom Stoklasom, som spokojný s tým, aké mi dávajú výsledky. Veď tie výsledky oproti roku 2007 až 10 sú diametrálne odlišné. A navyše, nový decenniálny plán nám hovorí to, že sa bude môcť ťažiť úplne legálne ešte viac, pretože dneska tie lesy práve majú tých 100 rokov, ten najlepší čas, kedy dozrievajú. To znamená, bude tam najkvalitnejšie drevo, najkvalitnejšia ťažba a je predpoklad, že tie výsledky budú ešte lepšie, že ešte viac budeme od nich dostávať. Tak si to len nepokazme tým, že budeme sa kvôli starým zmluvám a starým hriechom, za ktoré nikto z nás ani nemôže, lebo sme neboli v riadiacich pozíciách na meste, aby sme tu neutopili zlaté prasiatko, ktoré máme. Pán Karas, fakticky, sú ešte faktické pripomienky. Ďakujem za slovo. Ja by som len pán primátor poďakoval za to, že si to povedal, že 100% vlastníkom SROčky sme my, aby aj občania vedeli, že tá SROčka nemôže ísť len tak, ako chce, ale my sme 100% vlastníkom a my určujeme vlastne beh aj SROčky. Čiže to v tomto prípade musí, aj oni musia dodržiavať tie ciele, ktoré im stanovíme. Čo sa týka tej kontroly, ja by som skôr očakával vystúpenia predsedu aj dozornej rady, aby povedal jednoznačne a podal nám informáciu a správu o tom, ako tam ide, pretože to sú relevantné údaje a má aj zodpovednosť ako aj celá komisia. Nie je to o tom, že sú len nejak finančne ohodnotení, ale preberajú aj zodpovednosť za túto funkciu, za túto firmu. A pokiaľ by sa chcelo prejednať niektoré veci, tak myslím si, že mnohokrát ten program finančnej komisie je dosť chudobný, tak na finančnej komisii niektoré finančné veci, ktoré sa poslanci majú problém s tým, tak môžu sa prejednať na finančnej komisii, finančná komisia môže si vyžiadať podklady a dajme tomu aj s inými odborníkmi prerokovať tieto problémy. Ja s tebou úplne súhlasím, pán poslanec, ja som to povedal. Mestské firmy nemá právo zriaďovať úrad, mestské firmy zriaďuje, rozčleňuje, necháva zaniknúť výhradne mestské zastupiteľstvo poslanci. To znamená, že keď vy ako poslanci, členovia finančnej komisie, si vyžiadate od organizácie, ktorú si vy sami zriadíte, my ju spravujeme ako mesto, informácie, tak je to ich psia povinnosť vám ich predložiť okamžite. To znamená, ak máte program, ktorý to umožňuje, vyžiadajte si ich a ja by som sa na to sám pozrel a asi aj vy okamžite, keby niekto vám odmietol dať informácie, najmä ľudia, ktorých vy volíte a odvolávate. Tak hádam, by to neurobili. Pán Smatana, fakticky. Ja som rád, že tu vlastne začína vznikať konsenzus medzi poslancami na tom, že treba zmeniť stanovy. A rád by som tam získal v podstate podporu kolegov poslancov pre myšlienku, aby sme konečne otvorili rokovania dozornej rady pre verejnosť a pre médiá, tak ako sa to v minulosti podarilo so zasadnutím komisií. Určite, samozrejme, niekto bude mať pocit, že ochrana hospodárskeho tajomstva, ale povedzme si na rovinu. Dneska sa tu premietali kľúčový odberateľ, ceny za kubík, ceny za dopravu. Čo ešte chceme tajiť, keď vieme, kto to drevo kupuje, za akú cenu, kam ho vozí a koľko zám dostávame. Ja už nepoznám žiadne iné hospodárske tajomstvo, ktoré by sme museli týmto spôsobom chrániť. Je aj pre nezainteresovaných pozorovateľov úplne zrejme, že tam niečo iskrí a jediný liek, ktorý na toto poznám, je denné svetlo. Jednoducho, aby tam bolo možné prísť a pozrieť sa na vlastné oči, nie len poslanci, ale aj verejnosť, čo vlastne sa v tej dozornej rade preberá. A potom, aby sme si vedeli urobiť názor, pretože tu na vlastne len sledujeme nejaké prestrelky. Asi s tým nikto nemá problém, len upozorňujem na to, že takéto otvorenie dozornej rady by muselo byť iba polootvorenie, pretože ak sa tam preberajú dodavateľské zmluvy, tak to podlieha pod obchodné tajomstvo. Takže tieto veci by museli byť z toho vyňaté, ale vôbec nemám problém s tým, aby sa zverejnili dátumy, alebo teda si musí spraviť samotná SROčka a aby povedali program, ktorý preberajú. Ale ak sa bude preberať obchodné tajomstvo alebo stratégia rozvoja firmy, tak istotne by sme boli veľkí sami proti sebe, keby sme tam dovolili nazerať konkurentov. Pretože toto je firma, ktorá nám nosí skoro 1 000 000 ročne. Ak dáme informáciu o našej obchodnej stratégii, alebo ak dáme informáciu o našich obchodných zmluvách konkurencií, tak ju môžeme zavrieť, tak nám to konkurencia prebere. Pán Jurčík, fakticky. Na dozornú radu verejnosť nemôže chodiť, ale na valné zhromaždenie môže byť sprístupnené. Dozorná rada je kontrolný orgán, ktorý kontroluje činnosť mestských lesov.
Chcel som sa spýtať, pán primátor, si hovoril, že na tento rok dostaneme od mestských lesov 600 tisíc. Keď vidíme hospodársky výsledok, že za rok 2012 je 31 610, že z akých finančných zdrojov dostaneme tieto finančné prostriedky? Samozrejme, že je to buď z hospodárskeho zisku, to sa platí vždy rok dozadu, alebo potom z nájmu. My tým lesom dávame normálny prenájom, však tie lesy sú naše ako mestské. A poviem ešte k tým, k tomu valnému zhromaždeniu. Áno, ale keď nebudú mať mestské lesy tieto zdroje, takže nebudú mať z čoho ako pán poslanec, dať tieto oni to majú presne dobre vypočítané, koľko nám môžu dať a zatiaľ sa nikdy nepomýlili, že by nám dali ináč, ako povedali. A čo sa týka valného zhromaždenia, valné zhromaždenie osoba primátora podľa stanov. To znamená, ak máš záujem sa zúčastniť valného zhromaždenia kedykoľvek, len upozorňujem, že valné zhromaždenie schvaľuje iba oficiálne materiály, ktoré sú potom v obchodnom registri, dajú sa stade vytiahnuť. Valné zhromaždenie s výnimkou personálnych vecí, ktoré v zmysle stanov musíte aj tak vyprejednať, neschvaľuje nič iné, len zákonom stanovené dokumenty, ktoré sú potom všetky v obchodnom registri, dajú sa odtiaľ vytiahnuť. Takže, ale keď chceš kľudne, to není žiadny problém. Pán Kerul, fakticky. Ďakujem, ja len technicky. Vieme, čo je predstavenstvo, vieme, čo je dozorná rada, vieme uhoľový konateľ o spoločnosti, neviem, čo máme v tomto nejakom systéme meniť. Podstata spočíva len jedné veci. A to je to, čo tu vzniklo, že konatelia spoločnosti predtým, hovorím to v roku tých 2008, nehovorím teraz, si neplnili svoje povinnosti a ja sa do dnešného dňa čudujem, prečo dozorná rada nezasadá na mestských lesov, aby sa nestalo to, čo sa stáva, a sa mi to potvrdili, že keď si pýtajú niektoré materiály, buď ich nemajú, alebo nevedia odpovedať. No predsa dozorná rada bude sedieť na mestských lesov a nie je žiadneho konateľa spoločnosti nikde na Slovensku, aby povedal dozornej rade, že nedám, neviem a nemôžem. Okamžite by mali odísť. To znamená, že konateľ spoločnosti musí dať dozornej rady všetko, čo treba, všetky materiály relevantné. A nie tak, aby vznikli tieto problémy a dezinformácie. Ďakujem. Plne súhlasím. Nedodanie materiálov v existujúcich dozornej rade je trestná činnosť. Takže to je úplne jasné. Pán Matušik, fakticky. Ferino, v tomto bode nikto nechce, aby sme niečo riešili. Toto je informatívny bod. Pán konateľ nám tu predložil informáciu o hospodárení. Ja ako člen dozornej rady som podal informáciu vám, ostatným členom, ktorí sa podielate na správe majetku, že boli nejaké úvery, pôžičky a tak ďalej, predaje dreva, nejdem to tu rozebierať. Čiže dozvedeli by ste sa vy, ktorí zodpovedáte ostatní za správu majetku lesov, keby som to tu nepovedal, vedeli by ste o týchto veciach? Nevedeli, nemáte odkiaľ. Tak, ja som tu niečo predostrel, ja som tu niečo dal, a je ďalšia vec na vás, aké k tomu kroky zaujmete. Ja ako člen dozornej rady som svoju beznádejnosť v dozornej rade preniesol sem problémy, ktoré som tam nikdy nevyriešil. Som doniesel vám, aby ste vy boli mne nápomocní, aby tieto nešváry, ako to pomenujem, sa neopakovali. Ďakujem. Všetka čest, pán poslanec, ja musím povedať, že naozaj tvoja práca de facto ukázala problémy, ktoré boli za bývalého prvého konateľa. Ty si ich verejne predostrel, ty si ich ukázal. A vďaka tvojej práci potom nakoniec aj sa vtedajšie valné zhromaždenie rozhodlo, vtedy to boli ešte poslanci, pred zmenou stanov, že prvého konateľa odvolá. Tie informácie si naozaj ty našiel ako člen dozornej rady, ktorý poctivo vykonával svoju činnosť. To všetka čest. Pán Martaus je fakticky. Ďakujem pekne. Ja v podstate to, čo som povedal, Ferko, som myslel na podporu toho tvojho stanoviska a tvojich zistení, ale chcem upresniť to, že aby nedošlo k nedorozumeniu, to, čo som ja hovoril, to vôbec nesmerovalo k ekonomike a k súčasnému manažmentu vo firme. Ja som tým len chcel povedať to, že to, aké informácie teraz vychádzajú a zdôvodňujeme to, nevedeli sme o tom, a neskoro to bolo, alebo vôbec sme o tom nevedeli. Ja som len chcel povedať to, že tá interná štruktúra firmy, súčinnosť orgánov, informačné toky neboli také, keďže umožnili takéto výsledky, aby mohla vládnuť spokojnosť, že môžeme byť kľudní, všetko tam funguje. Ďakujem. Istotne máš pravdu, lebo však tá obrovská nespokojnosť s tou firmou vyvrchla v tom, že bol odvolaný minulý rok konateľ.
Veď to bolo výsledok tej obrovskej nespokojnosti, aká vládla medzi poslancami a pán Smatana. Ale na upresnenie toho svojho námetu o otvorení dozornej rady, nie náhodou som povedal, že je tu nejaká skúsenosť s komisií. Naše komisie majú to ustanovenie, že v prípade, že sa prejednáva hospodárske tajomstvo alebo osobné údaje o zdravotnom stave na sociálnej komisie, tak je tam vždycky možnosť tú verejnosť vylúčiť, ak by takéto hrozby boli. Takže to len na upresnenie, že nehrám pre konkurenciu, aby nám mohla chodiť strategické a taktické veci kradnúť. Ja by som si nikdy ani nedovol povedať v takom znení. To v tomto by som vás neobviňoval, to sa nebojte. Pán Karasek. Ďakujem pekne, pán primátor. Musím povedať, že bohužiaľ sa naplnilo to, čo som očakával. Tento bod programu sa netýka v podstate hospodárenia mestských lesov SRO, ale tento bod programu mal hlavnú náplň navrhnúť moje odvolanie z funkcie. Ja mám pocit, že zažívam déjà vu. Niečo podobné už som zažil v tejto miestnosti pred niekoľkými rokmi a je to presne to isté. Vystúpili určitý počet ľudí s určitými vopred pripravenými otázkami. Nech by som povedal, čo by som povedal, nasleduje ďalšia a ďalšia otázka a spochybňovanie neviem čoho. Je to fakt, ja sa nevyhováram, je to fakt, vtedy, keď sa ustanovoval druhý konateľ, tak sa hovoril, že je to na kontrolu nakladania s majetkom, nie na kontrolu s firmou. Na to boli presne dané podmienky a tie podmienky som plnil. To, že z horou okolností som sa dostal na čelo firmy ako jediný štatutár na dlhé, dlhé obdobie, to nie je moja vina. Vtedy tú firmu riadil normálne mnou vymenovaný riaditeľ a to som splnil uznesenie valného zhromaždenia. To je všetko, čo k tomu môžem povedať. Ďalej. Stále si myslím, že môžem ešte? Ste konateľ, takže istotne máte právo sa vyjadriť, že ako konateľ na vás idú otázky. Ja chcem sa ešte vyjadriť k tomu, čo tu povedal pán poslanec Smatana. Ja musím dôrazne odmietnúť, že tá funkcia bola nejaká.